pánové. Čaute. No, ešte dávali sme toto videjko raz, lenže niekto prišiel, takže musíme ísť zase. A ako to inak začať? Najlepší začiatek sveta. Dneska hrá môj kamarát, pretože Foxter. Ja nie som kamarát, ja som Foxter. Foxy, pretože on nikdy nehral GTA Online. No raz. Párkrát, hej. No. Aj u ostatných kamarádov. Mhm. Ja milujem drevené stĺpy v GTA. Vieš, drevené stĺpy vydržia normálne vyššie než železo. A šutre milujem dvakrát tak viac. Normálne to železo tam vydrží menej než drevo. Do piči. Bro. Ja som dostal infarkt. Vieš, koľkokrát som ja dostala infarkt? Ja som sa... Keď ťa niekto zabije 20 krát za sebu a potom ďalší typek ešte príde na pomoc, potom ešte s raketami ťa bombarduje. Musím si dávať pozor. Ešte s raketami ťa bombarduje na Los Santos Beach, tak... Pardon. On umiera. Ja sa tiež ospravedlňujem, lenže ja nehrávam GTAčko. Jo, on to moc nehrá. Mám to, ale nie. Mňa to nebaví. Mňa obyčajné GTA nebaví. GTA Online, keď ťa každý vraždí každý deň z 20,000 killmi, keď tebe nikto nedá pokoj ani jednu sekundu a každý sa ťa bude zabíjať každú jednu stotinu s raketami, raketometmi. A rotačakmi, laser raketometmi, alebo... Myslím, že sa mi bude trocha lepšie vystupovať. Ja tu umíram. No však nebude vadiť, keď ti ho zničím. Nie. On stojí 7,000, aby som ho zase privolal zpátky. Takže snad sa ho neexplodovať. Neboj. Ničím motor. Nevadí. Pneumatiky nemôžu prasknúť, keď tak si kúpim nové. Ale pneumatiky by toľko nemali stať. Asi 10 centy. Máme 100,000 pomaly. Bro, urob nejakú misiu. Bro, ktorú? Charlie Red. Cčko. Vieš čo, tu máme obchodík. Nevykrádaj obchody. Prečo? Mňa to baví. Šalenec. Je to sexy. Brr. Viete čo, ja vám niekedy ukážem, ktorá je moja jedna najobľúbenejšia hra. Mám tam nejaké legendy a áno, poradím vám, je to Tower Defense. A týka sa to Skibidi Toilet. A ináč, ak pôjdete na Roblox, ak máte Roblox, tak sa pozrite po friendke Hovno Iman 1 s tvrdým I a rozhodne budem príjmať všetky friendky a ak budete hrať Pet Simulator X nechcem pospomínať to slovo X, tak vám dám nejakého peta zadarmo. A ja tam mám celkom veľa kvadriliónových. Len ja budem príjmať každú friendku len tých, čo povolím. Len ak takto, ak viete chatovať cez Trade, tak mi napíšte ahoj alebo čau, proste niečo z toho. Ale nedávajte tam exchange, lebo ja vám to potom neviem čítať. Vy viete kvôli čomu. Nie kvôli tomu, že som retardovaný, ale... A pokiaľ chcete se mňu hrať niekedy nejakú hru, tak poradím vám. Moje meno Roblox. Okerus 1, 2, 3. Všetko veľkým. Som moc lenivý písať malým. Ja som zvyklý na veľké. Ja malým písať neviem.
Takže pokiaľ budete chcieť sa mi hrať, tak očakávajte, že ja budem písať len veľký. Dopravím ho ďalej. Jo, len mu rozdrvíš hlavu, aj mozek, aj telo, aj zadek, Nezavazaj. aj banán. Ale ten banán má malý, čiže ten mu nerozdelím. No tak mu ho robíš ešte menší. Dobre, kaputáne, poď, čo teraz? Nevadí. Ešte prežije. Ono nezdochne, pokiaľ na ňu nepošleš raketu. Táto krásavička. Dobre, cez person je to dosť na hovno. Áno. Volá sa tak a tak najvyššie hovoríš. No, pravda. Volá sa hovnoimán? Ešte ja si možno, keď zistím, jak zmeniť meno na Robloxe. Ja viem, sa mi zdá. Fakt? Tak si zmeň na Foxy. No sa nie je tak ľahké. A sledujte ma na Instagrame FoxyFan49. Na tú gun vám potrebuješ 500 000, aby si kúpil laser minigun. Teraz som chcel povedať ďalšiu nadávku, lenže je to na videu. Ja v tej hlave, viete, doplňte si to. Vy si len váš mozek, čo vás napadne. V pohode, nechám to proste cesty. Vezme si ten môj nový revolver, čo mi trvali 2 dní. Kamu zastrhol môjim dvojdňovým revolverom. Je to číslo 9 u pištolkách. Strieľaj na veci, bude to rýchlejšie. Na tí, čo sa dajú zničiť. Jako v tej dolenej políčke, okrem tých kníh, ty sa nezničiteľné. Neviem prečo, aj keď pošleš na nich granát. A tam máš prachy. Zastrel ho. Zastrel ho! OK, utekaj. On ťa nemôže zabiť. Kamu, kúkaj, jak sa snaží. Hej. Bože, veď ani ti nič nespraví. Dobre, brzdy sú dosť na hovnoimana. Áno. Na houby. Houby, jak ten Eggman. Kto ho volá Eggman z toho Sonika, ten zloduch Eggman. Dobre, vyskúšam sa tu schovať. Kto má rád eggplant? Vaječnú... Neviem. Výrastok. Vaječný výrastok. Bro, jak sa snažil z tú shotgunu ťa streliť dopredu a on ti neurobil ani prd. Daj pozor, že nech ti neflakne moja powerbanka, stala 300 korún. Choďte domov. Legs. Power of legs, bro. Doslova, choďte do hovnoimana, mňa to tu nezajímá. Zavolaj Lesterovi 200, no tak nižšie, to bude 400 doláčov. A tak to nie je moc. Zavolaj mu. Daj. Počkaj, ja viem, ako sa dáva mobilem. Teraz... fajn. Lester. A to je tam, čo uvidíš za 400 doláčov hneď pod tým prvým, čo nájdeš. Dobre, opäť. To je Remove Wanted level. Creepy Uncle Lester. Vieš, čo mi včera povedal, keď som hral GTA Online? Nedá sa, to musíš počkať 2 minúty. Vieš, čo mi včera povedal? Že ty strašidelný, tichý kamarát. Nice. You creepy silent friend. Cocksucker. Pekne, braš. Mi získaš žltý dolár. Celé video moje je toto. Budem zderať fízlom. Bro, veď hrať GTA máš nekonečno žltých dolárov v čete, to musím zrušiť čet, aby som nemal žltý dolár. Myslím, že to auto je na pokraji skazy. Ne, Lebo Dodo keď karuje, si tak... ďaleko od pôlky.
Si ani nie pri polke. Len dvere chýbajú a kapota, stačia len druhé dvere a kufer a už potom bude na okraji skázy. A to budeš ešte len v polke. Na okraji skázy, keď budem horeť. Čož to ani nečmudí. Nice, tu sa schovám. Nie, opäť idú fišliši. Áno. Nice, nice. No, idú. Jo, idú do iti. Kamo, vieš čo? Tam normálne, ty si narazil dva Ja som toto ani nevedel, že to je. Ani ja. Ja som vedel. Čo ty kecáš? To Me- netýkaš me- videa. Mango držu. Moje toto video Nie, bude to od číta. 14. Nie, ja som mango. Čaká, Mango! Ty si mango! nie som mango, ja som mango. Čaká, to je... No som zvedavý, či to kanály niekam vedú. Vedú. Do fetu. Toto video dám od 11. No dáme. Nie, rovno od 300. Víš čo, to aj tak nemusím dávať, že je určené pre deti. Bráško, keď aj takto ani nikto nepozerá, len chlapáci. 17 najmenej. 17-23 roční to pozerajú. 17 až 23. Čož to sú asi nejakí kidovia, majú svoj vlastný účet. Že o, Foxter. Jako ja normálne na mojom hlavnom e-maile tam som jako 40 ročný, ale medzi tým som mladší. Preváca, kým pôjde vlak. Nepôjde, aj tak ťa nezrazí, to je električka, tá zastaví. No, no ani nečmudí. Si narazil vyše než 20 000 krát. Nechce zrazu električka, nechce zrazu električka. Mango, ja ťa budem volať Mango ako každý. Nebudeš ma volať. Každý volá Mango. Ja zabijem vodiča, keď pôjde elektrika. Aj tak to pôjde, kámoš. Aj tak to pôjde. Ale toto video rozhodne videl. Uj! A keby ťa prvé vlak. Áno, do vody. Vašku, keby išiel vlak ve vode. Oh my god. Do výbak. Vodný vlak. Kto chce vodku? Water train. Ja. Ahojte. Vypadá to, že mám malú ruku. Len preto, že mám blízko, pretože to vypadá, že som blízko obrazovky. No pretože aj som, ale je to aj priblížené, pretože nikto nechce držať kameru pri... Nie, nikto nechce kameru držať pol hodinu, keďže mi to natáča. Asi tak. Pol hodinu. Keď už to already trvá 13 minút, bráško. Nechcem nič hovoriť, ale to auto je celkom naprd. Jakože so shieldom nie, ale... Nečuduj sa, keď je zadarmo. Really? Áno. No tak tieto zadarmo veci v GTA Online bývajú dosť náročné. Na Warstock. Bože. Uhni. No není na hovno, pokiaľ sa týka nárazov triliardu alebo vydržanie 3 raket. Tom jedine, ale ináč je na prd. Ale pokiaľ nemáš kapotu, to sypne hneď len jedna raketa, už je po ňom. Čože pár striel stačí. Hovno, ani jednej strely. Normálne náboje nezničia to, ani keby si utratil 2 milión. Nábojov do toho auta. Je ti tam vidno ruka. Jej. Ale nikoho nezajímaš. Hlavný typek z kanálu nikoho nezajíma. Man, I'm dead. Asi tak. Shit. Typci tam tak normálne v chatu určite tak I'm so sorry, don't leave me, be here with me.
autiech. No. Ja ich nenávidím. A hádajte prečo? Nie, doma nechcem ísť. Pretože tých je asi vyše než 20 kvantilión, čiže ja len dám len like na jednu a už nemám šanci ani si pozrieť nejakú inú šortku okrem tých. Dobre, teraz sa dostaví do tvojej garáže. No, som troška ďalej. A hej, tam je tiež garáž. Hej, tam vidíš? Nie tam, hej, tam tú bielu garážovú hovadinku. Aha, už vidím. To je jedna z mojich 3 garáží. Ale tu by som... Preto nemám barák, preto som homelessák, preto tam bývam normálne v garáži, v aute, tam drichmem v kufri mojho offroad auta. Ináč, na konci videa som zabudol spomenúť, že vám ukážeme to najkrajšie auto, čo tu máme. A predpokladám, že aj najrýchlejšie, nie? Áno, 119 ide max. Ale myslím to najkrajšie. Jo? Tak to ide kolkatkou. 119. Tak to je také rýchle ako toto. Brácho, toto ide on 110. Toto ide on... Kamo, vedel, že to nemá ani 2 dvere, kde si... Ty som si nevšimol, že kedy si stratil... Ani ja. Aspoň sa bude tebe aj niekomu kamarádovi lepšie vystupovať. No. Slova. Typni. Toto je proste nechcípne. Braško, jak má manželku, tá manželka sa bude pýtať, kde je môj manžel? Asi nejakou inou. Trvá mu to 2 týždne sa dostať z roboty. Nie je to jedno. Kámo, tú garáž, okolo ktorej ideš, tu som vlastnil. Fakt? Áno, ja som mu predal. Za horšie garáže. Nice. Prečo ideš na C-čko? Neviem. Ty chceš ísť do mojej garáže jednej z 3. Lebo tam je misia, povedal si, že máš rovno byť misiu. Ne, pravda. Počkaj, zavolám. Braško, ešte ten mikrofón stále pustený. Lester! Lesber! What's up, pal? Lesber! To zrušil. Nezrušil. Okay, so you're in serious trouble and you need my help. Ale utratil si mi $200. Veď si už skoro zduchnul. To čo je za misiu? Nepoznám. Jo. Čo? Hey, my name's Charlie Reed. You don't know me, but I definitely know you. Hell of a rep you got. So listen, I don't know if you know this, but private militaries are back in business. And there's one Ja sa group of počujem aj cez assholes strelku, taking aj serious advantage of the cez good publicity. ovládač. Merryweather Security. I'm talking major No, yeah. recruitment drives, government contracts, and all kinds of shady shit on the side. So, I've been putting together a... Viem. Nechce sa mi o tej hodiny počúvať. Bro, na to potrebuješ hento za tých 3 milióny. Ja viem. Teraz mi to došlo, že to je ten Neger. Nigel? Nie. Vieš čo urobím? Tu je nejaká pekná baba. Lamar! Bro, to si mohol rovno dať tlmič. Mám 2 gany ze stlmičou. Jedna má 32 nábojov. A to je pištolka. Bro, jaká Kto videl v GTAčku nejakú pištolku, ktorá má 32 nábojov? Respekt. Kto našiel v normálnom, nie GTA Online. Môže čo nevyškarovať? Bro. Chudák 200-ročné auto. Tomu bude stať kvantilióny na opravu. Po mne idú Fizi, mňa nezajímajú ostatní. Fizi ide po tebe. Áno, Fizi. Ináč už sme vydali aj, vydáme, alebo vydali sme, asi tá reakcia bude skôr na Fiziho. Na Fiziho reakcie? Jasné, prečo nie dve? Bro, aj tak políši si ťa najdu. Ty políši, kde je ten zašranúčatý? Nech mu môžem vylížať gulky. Alebo čo? Konečne ho mám.
určite gulky do mlieka. Jo. Radšej do obchodu ako ty guličky do mlieka. No ale nemyslím si, že to bude zrovna guličky do mlieka. Trocha sa bojím, či to nebude čierny trh. Čo tu nebude? Čierny trh. Trocha sa bojím, či to nebude čierny trh, kde sa predávajú guličky. Také useless guličky. Viete čo, máme aj novú kvetinku, vidíte ho? Jo, ja som v polovici hento. Foxer, pozri sa, že či ju vidia. Vidia. Nefunguje mi auto. Filip. Volá sa Filip. Nejde mi karovať. Pretože si ho utopil. Platí 7 000. Braško, Som ho utopil. ti budem ksichta. Si mi, Potom ja ti ukážem pred kameru. si mi utrhnú normálne. Bro, ty si ho utopil. A to ste hovorili, že není na pokraji skazy, ja si nemyslím. No jedine tak, pokiaľ ho neutopíš. To ste mi nepovedal. Veď utopiť sa na každé auto. Force Mutual Insurance. 8 káček. Díky 8 000. Nie, zač. Ale minus, nie plus. Dobre, toto na chvíľku... Mende. No. No ahojte, no som spátky pri mojej garáži a dúfam, že sa vám ľúbi môj revolver. Keby trval 2 dní na zostane, takže dúfam, že... A teraz vám ukážeme to Áno. najlepšie a najrýchlejšie auto. Čo mám? A brzdy to má Bon Appetit. Nie, áno. Kúknite sa naň. Že je to krásavica. Jo. Utratil som do nej vyše než 50 000. A ten nutriašok je boský. Jo. Kúknem sa dozadu. Kde je môj zadek? A ja by som sa chcel pri tomto videu už rozlúčiť. A ahoj. Wait a minute, ukážem im, jak rýchlo to dokáže aj ísť. Bože, Iba teraz to ide rýchlo. kúkaj sa na tú akceleráciu. Bože, veď to ide formula. A Ale kúkaj na tí brzdy. Hneď. ahoj. Pá!